Aj dnes sme pripravili to najnovšie z diania v okolí, nech sa páči. Prezident Aleksandar Vučić ohlásil 9,5 miliardovú investíciu do srbských dedín na Kosmete. Vučić na Instagram profile Budúcnosť Srbska uviedol, že Srbsko vloží prostriedky do miest, v ktorých žijú Srbi v Metohii, ale aj v Kosovskom Pomoraví. Za pomoci týchto prostriedkov Srbsko chce skvalitniť život ľuďom na Kosmete, uviedol Vučić. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo Vojvodiny prostredníctvom verejného konkurzu udelí 10 miliónov dinárov združeniam občanov, ktorých činnosť je zameraná na poľnohospodárskú výrobu. Cieľom konkurzu je podpora združení a tým aj zveľadenie poľnohospodárskej výroby v pokrajine. Ide o nenávratné prostriedky, ktoré môžu byť použité na rôzne účely, počnúc od prenajmu priestorov, telekomunikácií a kancelárskeho materiálu po mediálne predstavovanie a účasť na trhoch. O prostriedky sa môžu uchádzať združenia registrované do 1. januára tohto roku a konkurs bude otvorený do vyčerpania prostriedkov najneskôr do 22. júla. Národný deň vedy 10. júl bol stanovený na počesť dňa narodenia jedného z najväčších vedcov všetkých čias, Nikolu Teslu. Pripomíname si ho v našej krajine početnými podujatiami a vstup do Teslovho múzea v Belehrade je dnes bezplatný. Vo vedecko-technologickom parku v Belehrade odhalili reliéf pomenovaný Vedomosti sú moc s podobizňami najväčších srbských vedcov Nikolu Teslu, Milevy Maričovej, Michaila Pupina a Milutina Milankoviča. Reliéf je darom Teslovej vedeckej nadácie z Filadelfie. Zajtra o 18. hodine bude v Belehrade v galérii Belehradskej pevnosti vernisáž umeleckých diel autora Michala Ďurovku, a to pod názvom Portréty. Úspešný maliar pochádza z Kysáča, vystavoval aj u nás v Starej Pazove a len pred mesiacom mal vernisáž aj v Ženeve vo Švajčiarsku. Časť železničnej rýchlotrate z Belehradu do Starej Pazovy, na ktorej pracujú čínske spoločnosti, bude ukončená 6 mesiacov pred plánovaným termínom, vyhlásil riaditeľ infraštruktúry železníc Srbska Miroľub Jevtič. Namiesto prvej polovice roka 2021 prvá časť rýchlej trate s povelenou maximálnou rýchlosťou 220 km za hodinu a v dĺžke 34,5 km bude hotová už do konca roka 2020, čo určite poteší najmä tých cestujúcich, ktorí denne dochádzajú do práce vlakom. Hodnota investície v spomínanej časti je 350 miliónov dolárov a realizuje sa cez prostriedky Exim banky. Skrátený termín dokončenia práce je výsledkom viacerých aktivít za posledných 10 dní, ktoré sa týkajú stavebných projektov, stretnutí na najvyšších miestach vrátane návštevy zástupcu generálneho riaditeľa čínskych železníc a trilaterálneho stretnutia medzi Srbskom, Maďarskom a Čínou. Aj tohto roku Stredisko kultúry Stará Pazova pripravuje detské kultúrne leto, teda bezplatné podujatia pre deti, ktoré sa okrem Starej Pazovy budú konať aj v okolitých mestách. U nás v Starej Pazove to budú 4 dni v priebehu júla a 4 dni v auguste. Už tento piatok 12. júla o 20. hodine začína v divadelnej sále predstavenie Čarovná studňa želaní a o deň neskôr v sobotu 13. júla sa na námestí Zorana Dindiča bude o 8:30 večer premietať film Aladdin. V prípade nepriaznivého počasia sa film bude premietať v zatvorenom priestore, ktorý určí organizátor. Ďalšie podujatia budú v Starej Pazove o 2 týždne, presnejšie v piatok 26. júla a v sobotu 27. júla. Generálnym partnerom detského kultúrneho leta je obec Stará Pazova. Vo štvrtok do obeda by sa na nás malo ešte usmievať slnko, ale popoludní už len oblačno s možným dažďom. Teploty zotrvajú pod 30, najnižšia 13 a najvyššia príjemných 25 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. To už bola bodka za dnešnými správami. Želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.